Zdravím všetkých, s vami je vždy pozitívne naladený Maťo a dneska vás vítame u ďalšieho videa. A dneska si dáme ochutnávku z dubajskej, takej malej čokoládky. Fakt je to dubajská. Ja to mám roztopené, ale nevadí, zjem to dako. Skúsim to dako odlepiť, či to pôjde. Dobre, kašlem na to, je to Dubaj a hotovo. No, ideme si to rozbaliť. Tak to je veľmi roztopené, ľudia. Dneska asi nebudeme ochutnávať. Ale budeme. Ty kokso, to je roztopené. Úplne roztopené na cimpr. Som si zašpinil čo to. Zrejme na to. No, tuto. To je neúplné. Ako to chytám. Tuto máme. Nevadí, ideme na to. 3, 2, 1. Poďme hnedé zuby, mám od toho. Vnútra to vyzerá pistáciovo. Veľmi dobré. Tu mám celú prečítanú knihu, už 2, jednotku som tiež prečítala. Toto je od 2. Mám na vás otázku, čo je pre vás lepšie? Real Madrid alebo Barsa? Napíšte mi do komentárov dole. Zabudol som dať tento popis mojho kamaráta kanál, ale dneska ho tam dám na tomto videu. Už to zjem celé. Dám aj hodnotenie. LOL. Srandujem, ešte som ju nedočítal. Som na strane 720, ale nie. No, v podstate už chutí mi to. A dávam tomu takých 7 z 10. Toto je koniec tohto videa. Dajte mi like, odber a zvonček. Ja sa s vami lúčim. Napíšte mi dole do komentárov, teda, že buď Real Madrid alebo Barca. Pozrite si popisok. Dajte mi ešte raz, dajte mi like, odber a zvonček. Aj môjmu kamarátovi, čo označím ho v popisku. Toto je koniec tohto videa, tak čau.